Keď si človek vyrobil prvý nástroj z medi, začala sa medená doba. Eneolit. Meď bola vzácna a mäkká, preto sa z nej vyrábali najmä šperky a symboly moci. Pracovné nástroje zostali kamenné. Bronz vznikol spojením medi a cínu. Bol tvrdší, no spočiatku krehký. Postupne sa jeho kvalita zlepšila a kameň prestal byť hlavným materiálom. Využívanie kovov zmenilo spoločnosť. Rozpadli sa neolitické spoločenstvá, ľudia sa delili na bohatých a chudobných, objavili sa prví otroci. Vznikali prvé kráľovstvá a mestá s hradbami a vežami. Spoločnosť sa riadila pravidlami a prvými zákonníkmi. Do Európy prišli indoeurópske kmene. Predkovia Germánov, Keltov, Slovanov a Románov. Objavilo sa písmo a číslice. Remeselníci a obchodníci získali významné postavenie. Rozvíjal sa obchod a vznikli prvé mince. Vynašlo sa koleso, pluh, hrnčiarsky kruh a voz. Domestikovali sa kone a ďalšie zvieratá. Náboženstvo prešlo k politeizmu. Na čele stál najmocnejší boh. Uctievalo sa slnko a oheň a vôľu bohov sprostredkovali kňazi.